photo they've taken. Space tree flying through the skies and petals sap on everywhere. Ale kluzně, ale kluzně. A teraz to mám chytit. Ja s tým toho nemám robiť? A s čím? Ja som to vedela. OK. Týmto? Ja to viem, len pre istotu. Dobre. Čo to tlačí? Mucha. Ťahá. Prepáč. No fakt s týmto? Však ho to úplne bolí. Jaj. Tvoje vlasy by som nemala. Nechcela ma. Stačí. A jak mu to mám zvihnúť? Nohu. Packu. Tak stačí? Ježiš, on nás skoro kopol! To si videla? Ty jeden. Later. Sem? Ja vyššie? Dobre. Tak? Ešte? Ja? Dobre. Ja to viem, ja to stále viem. Tak? Aká som silná, čo? Jej, ono je to opačne. Ešte sprav to radšej ty. Ako vieš, ja už som jazdila. Ja to takto ovládam s koňmi. Ja už som aj cvalovači, ak sa tomu povie. Hej, hej. A ja viem akože, no. Tak idem na to. Stoj, prosím, nezabij ma. Dobre? Dobre. A čo mám robiť teraz? Ja viem, ale vyjá mi to pripomeň. Čo mám robiť? Daj mu jemne holeň. Jak
strašne moc rýchlo. Prosím ťa. Halo, zastav ho. Ja už si myslím, že mám dosť, tak ja už idem, dobre? Easy. A prosím ťa, môžeš zavolať hasičov, aby ma dali zožeriavom dolu? Tak to je vysoko, ale